bass gitary, ktorú som vám ukazoval, čo všetko sa s ňou robilo. Skutočne predtým, než sa gitary odchádzajú z našej predajne alebo prichádzajú na našu predajňu ako vystavený kus, tak skutočne sa s nimi veľmi, veľmi vyhrávame, aby sa do vašich rúk dostali krásne nástroje. Ja si myslím, že gitara hrá pekne, verím, že to bolo dobre počuť na videjku. Ak by ste mali nejakú otázku, napíšte nám. Majte sa krásne, čauko.